Slávnostné vyhodnotenie Mestskej bowlingovej ligy sa uskutočnilo 31. mája v kongresovej sále hotela Jeleň. Jej tretí ročník sa niesol v znamení vyššieho počtu zúčastnených hráčov i družstiev a tak sa herný plán predložil. Oproti minuloročným 19 družstvám tentoraz hralo 24 družstiev a zapojilo sa 155 hráčov oproti 108 minuloročným. Hralo sa každý s každým. Po základnej časti nasledovala nadstavbová časť, kde znovu sa vytvorili dve skupiny. Prvá 12 tých úspešnejších tímov a druhá 12 menej úspešných tímov. Tam sa znovu hralo každý s každým, 11 kôl sa odohralo a z tohoto vlastne z tej nadstavby vyšiel víťaz. Súboje hráčov priniesli veľa zaujímavých výsledkov, mnoho prekvapení i napätia do posledných zápasov a tu už máme prehľad ocenených. V kategórii družstiev prvé miesto patrilo Cibak tímu, v kategórii jednotlivcov mužov bol najlepší Tomáš Veselovský z Cibak tímu a v kategórii žien sa najlepšie darilo opäť Katke Šefraníkovej z tímu Krátky proces. Ja som hrával podoraz kolky, z toho som vychádzal, je to podobný štýl, nakoľko bowling je asi trošku ľahšia hra, je to viac o zabave a tie základy sú tam podobné, takže z toho viac som sa pritvrdil na tréningoch, viac som trénoval a z toho to vyšlo, že som skončil prvý. Konkurencia bola veľmi silná, bolo to, každý zápas sme museli na dno svojich síl stiahať a podarilo sa to, bolo to šťastie na našej strane a boli výborní, ale tento rok asi neboli najlepší. My sme v celom ročníku prehrali 2 zápasy, takže stálo nás to prvé miesto, ale musím teda pogratulovať Cibakovcom, že v podstate tento rok v nadstavbe boli neporaziteľní. Pozrime sa teraz na Mestskú bowlingovú ligu v Hlohovci z pohľadu štatistík. 684 000 a nejaké drobné, takže to je veľa tých kolov, čo popadalo. 155 jednotlivcov odohralo 276 zápasov. Bolo zaznamenaných 36 náhodou prevyšujúcich 200 bodov. Za zhodené kolky bolo celkovo zrátaných 466 330 bodov. Najviac kolkov a najvyšší výkon dosiahlo družstvo Cibak tým 1094 bodov. Najvyšší maximálny výkon jednotlivca v jednej hre dosiahol Tomáš Veselovský s výkonom 236 bodov a maximálny výkon hráča v zápase 411 bodov dosiahol opäť Tomáš Veselovský. Aký teda máte štýl hry, ako by ste to pomenovali? Nakoľko tu máme špagatové kolky, tak tuto točené moc nevyhovujú, tak všetci hráme rovinársky štýl. V rámci ligového pohára prvé miesto a putovný pohár víťaza ligového pohára Mestskej bowlingovej ligy získalo družstvo Cibak tým. V ligovom pohári mal v uplynulej sezóne najvyšší náhod Tomáš Veselovský s výkonom 213 bodov. Poctil nás návštevou sám prezident Slovenského bowlingového zväzu, pán Merkovský, ktorý sám aj načrtol v svojom príhovore, kde vidí, že tu je silná skupina ľudí, nadšencov a vidí potenciál, aby sme sa zaradili do štruktúr Slovenského bowlingového zväzu, hrali nejakú súťaž na celoslovenskej úrovni. Aj nás bude podporovať. My samozrejme musíme si sadnúť k tomu, vymyslieť teda nejakú stratégiu, čo nejaké občianske združenie mám v hlave, aby sme aj niečo boli. Takže keď sa to zastreší, nebudem sa brániť ani určite moji ľudia a títo hráči, že by sme nastúpili a hrali aj nejaké vyššie ligové súťaže. V Mestskej bowlingovej lige bude prestávka. 4. ročník súťaže začne opäť v septembri. Teraz bude trojmesačná, dá sa povedať, pauza. Oddychneme si všetci, príde dovolenkové obdobie, júl, august sa nebude nič hrať, ale v rámci Freitag Tours, ktoré podujatie tiež nemá obdobie asi na Slovensku, bude v septembri, 6., 7., 8. septembra bude jeden ten turnaj z Freitag Tours konaný vo Zvolené a pri príležitosti tohto turnaja absolvujeme tam trojdňový kemp, takže už je tam 40 ľudí prihlásených, že budeme tam až 3 dni spolu, takže v rámci toho Freitag Tours budeme tam mať trojdňové sústredenie, zábava, turnaje, znovu spoločnosti tých skvelých ľudí, ktorí tam aj pôjdu.